V záložke Moje čiarové kódy vo vašom rozsahu čísel kliknite na Pridať výrobok. Po rozkliknutí je potrebné vybrať typ výrobku. Máte na výber medzi vinárskym výrobkom a bežným výrobkom. Pokiaľ nie ste vinár, vyberte z ponuky bežný výrobok. Návod na zadanie jednotlivých údajov nájdete kliknutím na ikonu písmena I na konci každého riadku. Takto pokračujete vo vyplňaní základných produktových údajov. Fotografiu výrobku vložíte kliknutím na Vybrať súbor. Fotku vycentrujete a prispôsobíte veľkosť výrobku. Vhodnú kategóriu zvolíte zadaním kľúčového slova do vyhľadávacieho okna. Jazyk produktových údajov, krajinu pôvodu a cieľový trh vyberáte z predvoleného zoznamu. Do čistého množstva zadávate číselný údaj uvedený na etikete výrobku. Mernú jednotku vyberáte zo zoznamu v samostatnom okne. Vyplnenie logistických a doplnkových údajov nie je povinné. Tieto údaje vyplňate podľa vlastnej potreby, napríklad pre logistické procesy, marketing alebo pre odberateľov. V poslednom kroku zadané údaje uložíte. Grafickú podobu čiarového kódu nájdete v záložke Čiarový kód. Tu je k dispozícii na stiahnutie vo formáte SVG. Nižšie máte uvedené vhodné a nevhodné farebné kombinácie čiarového kódu na obale produktu. Návod, ako správne vyplniť produktové údaje, nájdete cez link Vyplňanie údajov v EAN Online. Brožúra obsahuje všetky potrebné informácie vrátane príkladov z praxe. Dokument si môžete stiahnuť do počítača a kedykoľvek pozrieť. Ku grafickej podobe čiarového kódu sa dostanete aj cez záložku Moje čísla na konci riadku konkrétneho produktu pod ikonkou čiarového kódu.